Hokejisti Banskej Bystrice završili zlatý hetrik. V piatom zápase Kaufland Playoff Tipsport Ligy zdolali Nitru presvedčivo 6-2. Po poslednom hvizde tak pod Urpínom opäť vypukli majstrovské oslavy. K finále Tipsport Ligy sa vrátime v téme dňa. Našu hokejovú reprezentáciu posilnil pred prípravnými duelmi v Rakúsku prvý hráč zo Zámoria. Na tréningový kemp do Piešťan dnes pricestoval Marian Studenič, ktorý má za sebou premiérovú sezónu v AHL. V rekordne krátkom čase sa lúči z play-off NHL Tampa Bay. Cristiano Ronaldo nezabojuje o 6. víťazstvo v Lige majstrov. V semifinále medzi najlepšiu štvorku sa po 4 rokoch vracia aj FC Barcelona. Katalánci po výhre na ihrisku Manchester United dokázali zvíťaziť aj doma. Po výsledku 3-0 sa opäť hovorilo hlavne o jednom mužovi. Vo finále futbalového Slovnaft Cupu, ktorý uvidíte aj na obrazovkách dvojky, nastupí v Nitre 1. mája Trnava proti Žiline. Tá po domácej remíze 1-1 potvrdila postup výhrou 2-0 v odvete v Michalovciach. Banská Bystrica dotiahla do úspešného konca tretiu sezónu za sebou. Vo vyraďovacej časti Tipsport Ligy ťažila najmä zo šírky kádra. Tým ťahali počas sezóny predovšetkým produktívni Kanaďania. V play-off sa však nestratili ani Slováci. Strieborné medaily patria hokejistom Nitry, ktorí sa 7-krát po sebe tešia zo zisku vzácneho kovu. Napriek platnej zmluve mužstvo opúšťa tréner Antonín Staviaňa, ktorého klub uvoľnil do rodného Zlína. Líderka brazílskeho fedcupového tímu, 22-ročná laváčka Beatriz Hadadová-Majová, pricestovala na stretnutie proti Slovensku až dnes. Bola už 58. na svete, ale aj pre zdravotné problémy vlani spadla do druhej stovky. Basketbalistky Rúžomberka v druhom zápase finálovej série zvíťazili na palubovke Piešťanských Čajok 67-56 a vedú 2-0 na zápasy. V sobotu môžu v domácom prostredí ukončiť 15-ročné čakanie na majstrovský titul. Našu hokejovú 18-ku čakajú od zajtra náročné súboje na majstrovstvách sveta vo Švédsku. Už 15. kapitolu napíše tento rok pohár Karola Poláka. V rámci tradičného podujatia pre deti z Centier pre deti a rodiny sa každoročne konajú festivaly futbalu pod záštitou Slovenského futbalového zväzu. Jeden z nich hostili aj Košice. Prežite pekný večer, tešíme sa na vás aj zajtra.